Vitajte späť v našej sérii tutoriálov o iMonitore. V tejto epizóde vám pomôžeme nastaviť automatické otáčanie na úvrati, ktoré umožní vašemu traktoru vykonávať otáčky automaticky a flexibilne na požiadanie. Aby sme optimalizovali výkon v rôznych oblastiach a aplikáciách, sú k dispozícii viaceré vzory. Na aktiváciu automatických otáčok na úvrati je potrebné mať licenciu a povoliť prístup. Aby ste to dosiahli, choďte do Systém, Funkcie, Navigácia a povoľte automatické otáčanie na úvrati. Ďalej aktivujte automatické riadenie a uistite sa, že sú nastavené hranice a nakonfigurovaná hlavná oblasť. Pre podrobné pokyny k týmto krokom si prezrite špeciálne tutoriály v našom playliste. Nakoniec prejdite do ponuky Pokyny. Nakonfigurujte posledné parametre. Nastavte polomer otáčania podľa parametrov otáčania traktora a náradia. Pre optimálny výkon odporúčame zmerať polomer otáčania traktora. Ak je náradie ťahané, berte do úvahy, že traktor musí menej zatáčať, aby sa predišlo kontaktu. Na zmeranie polomeru otáčania označte stred zadnej nápravy pri vykonávaní otočky o 180 stupňov a potom označte stred zadnej nápravy na opačnej strane. Zmerajte vzdialenosť medzi týmito dvoma značkami. Rozdielte ju na polovicu a zadajte túto hodnotu do možnosti rádius. Upravte polohu otáčacej čiary medzi okrajom a hranicou pomocou posúvača. Svetlomodrá čiara na displeji indikuje, kde sa budú vykonávať otáčky na okraji, čím vám pomôže vizualizovať tvar a polohu otočky. Posunutím posúvača doľava približuje otáčku k hranici, kým posunutie doprava posúvajú smerom k šírke okraja. Ak chcete zadať konkrétnu vzdialenosť, ťuknite na vzdialenosť zobrazenú vedľa posúvača. Posledné tlačidlo nastaví polohu na polovicu šírky. Začnite s polohou otáčky nastavenou na šírku náradia, aby ste mali dostatočný odstup od hranice. Ak otočenie prebehne úspešne, môžete podľa potreby upraviť polohu bližšie k hranici. Otvorte menu vzorov a vyberte pracovný vzor. Počas každého otočenia preskočte riadky. Odporúča sa to pre menšie zariadenia a rýchlejšie otáčanie. Pokrok v pruhu. Vyberte si rastúce alebo klesajúce čísla riadkov na kontrolu línií. Ak chcete zobraziť všetky čísla línií v poli, pri použití AB línií vyberte čísla línií v ovládacích prvkoch zobrazenia vrstvy. Na konci nastavenia v tomto menu si vyberte svoj vzor. Striedavé. Prechádza hore jedným riadkom a dolu druhým, pričom preskakuje riadky pri väčších náradiach. Vyplnenie. Na začiatku preskočí riadok a potom sa vráti na jeho spracovanie. Jednosmerné vyplnenie. Otáča sa v rovnakom smere na konci každého riadku. Po potvrdení nastavení sa zapne automatické otáčanie a môžete vyraziť. Pre väčšie pohodlie a bezpečnosť vás upozorní pripomienka, keď sa priblížite k hranici a poskytne podrobnosti o vzdialenosti, plánovaný smer otáčania a možnosti úpravy otáčky, ak je to potrebné. Z notifikačného baneru môžete zmeniť smer otáčania, prispôsobiť preskočené riadky alebo odmietnúť otočku. Taktiež vás upozorní, ak otočku nie je možné vykonať, napríklad ak je pole takmer hotové. Na nastavenie pripomienky kliknite na kľúč alebo prejdite do systému. Upozornenia. Všeobecné. Otáčanie na úvrati. Môžete upraviť nasledujúce parametre. Stav alarmu aktivuje notifikáciu a nastaví jej správanie.
Vzdialenosť k úvrati. Nastavte vzdialenosť pre zobrazenie oznámenia. Možnosti otáčania. Zvoľte zobrazenie možnosti otočenia na úvrati v notifikačnom baneri. Ak nechcete používať automatické otáčky na okrajoch pola kvôli špecifickým podmienkam na poli, môžete túto funkciu kedykoľvek vypnúť v menu navigácie. Automatické otáčky sú možné s AB líniami alebo s pokynmi pre krivky. Na aktiváciu tejto funkcie musíte zakúpiť licenciu. Váš predajca vám môže pomôcť buď aktivovaním funkcie za vás, alebo poskytnutím USB s licenčným kódom. Ak chcete funkciu aktivovať manuálne, prejdite do sekcie Systém, funkcie, licencie. Vložte USB, vyberte možnosť aktualizovať a potvrďte. Alternatívne môžete manuálne zadať licenčný kód výberom možnosti bez licencie v stĺpci stavu. To je všetko pre tento tutoriál. Nezabudnite si pozrieť naše ďalšie videá pre viac tipov a trikov, ako čo najlepšie využiť váš traktor a iMonitor.